som vymyslel. No tak to doslovne nie. Vladimír, takže otázku, začnete musia si rozprávať odpornú otázku. Prečo mi vlastný vydrel? Ale stoličkou ešte k tomu. Tak ho striedá niekto zo základne. Ja pri vás stopnem a hra, dvaja sú v kine a pozerajú horor. Jak sa dá niekomu headbreaker? Už som dával headbreaker. Nie. Nie. Vlastný by zase dal to priťal. Nechceš popcorn? Čo myslíš, že je tak skutečná? Ty si zase kto? Že by tvoj oco? Myslíš, že som násilník? A ja? A prečo nie? A nie si ty? Prečo by som ja mala byť násilník? Ty daj ľudský, Adam. Tu máš nás proste. Prečo ten Ujochita tu nie tu takový? Bože. Ja by som poletel cez one. To je, čo som videl. No jasne. Ja na tých jablách pojebal. A všetci ma tam bijú. Ja si tam aj svoj bijú. Nie, Čau.